Ahojte priatelia, ja vás vítam pri ďalšom dieli, ďalšom fitcaste. Mojím hosťom, dnešným mojím hosťom je tu aj Sofia. Sofia, vítaj, čau. Sofia je môj pes. Ale hlavným hosťom je Ninka Menkinová. Vy ju poznáte, áno, Sofinka sa teraz ozvala. Ninku poznáte ako joginku, ale málo kto o tebe, Ninka, vie, že ty si hlavne, alebo hlavne, ty si aj terapeutka. Takže Ninka, vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj, Jany, ďakujem za pozvanie. Ninka, terapeutka. Každý si môže predstaviť, aká terapeutka. Je to psychológ, alebo je to... Ty sa zamerievaš hlavne na také rodinné konštelácie, vzťahy, partnerské vzťahy, rodičovské, rôzne. Rozveď to ty možno lepšie povie, že čo ty si pred... Alebo čo ty si pred tým... Ja si pred tým predstavujem toto, ale povedz, uveď ma na pravú mieru. OK. Áno, to slovo terapeut môže byť pre niekoho také, že čo si pod tým mám predstaviť. A myslím si, že u každého sa to zameranie nejak tak vyvinie, lebo škola nás nepripraví, že ty si na vzťahy a ty si pri rozvodoch a ty si pri ľudských transformáciách. Že nejak mám pocit, že to, čo ten človek aj sám žije, tak taký klient mu príde dvermi donútra. A mojimi klientami sú naozaj ľudia, ktorí sa chcú viac a do hĺbky zaoberať vzťahmi a nie len preto, že im nefungujú, ale možno aj preto, že sa chcú o nich dozvedieť viac. A ja sama mám pocit, že vzťahy sú tou našou najväčšou školou a zrkadlom. Takže rodinné, tak ako si to pekne povedal, rodinné vzťahy, partnerské vzťahy, či už manželské alebo priateľské, rodina ako taká, lebo systémika je taký ten základ, z čoho vlastne konštelácie vychádzajú a systémika je pre mňa taká naozaj, že cesta, ktorej verím. Veľmi ma zaujalo to, čo si povedala, že ľudia k tebe chodia nielen preto, aby si dali dohromady vzťahy, ale že vlastne ich ako upevnili nejakým spôsobom. Že ľudia sú asi spokojní v nejakom vzťahu, ale chceli by akože asi to nejako viacej upevniť, pochopiť toho možno partnera, nejak to tak... Lebo väčšinou chodíme k terapeutovi, že máme problém. Keď už horí. Že keď už horí, že fakt je už je naozaj prúser, chodia k tebe naozaj ľudia takí, že my sme úplne v pohode, že príde pár, povie, vieš čo, my sme úplne v pohode, my nemáme problém, ale chceli by sme to nejako viacej akože pochopiť jeden druhého. A páry som takéto nemala, lebo páry naozaj prídu častokrát, až keď horí to, myslím si, že tak pár na takej úrovni, že by si povedali, že sme úplne OK, ale chceme sa o tom viac porozprávať. Takú skúsenosť osobne nemám. Ale mám ľudí, ktorí povedia, že žijem dobrý život, mám dobrý vzťah, ale mám pocit, že potrebujem ako keby do toho vidieť viac a veľmi mi pomôže, keď sa niekto z boku bude na to pozerať so mnou. Lebo mám pocit, že táto doba je aj o tom, že nás niečo zastavilo. A v tom zastavení sa deje aj to, že nás teraz všetko obracia vlastne viac donútra, a teda aj do tých našich vzťahov, a že my tomu chceme trošičku viac porozumieť. Že pre nás sa to zrazu stalo tak prítomným, lebo keď vlastne odchádzame do práce, keď sme väčšinu dňa nie doma, keď aj tie deti vidíme len po večeroch, keď prídu zo školy, tak vlastne tie vzťahy, možno tie najbližšie, nie sú až také urgentné, pokiaľ po sebe nezačneme hádzať taniere, ale keď sme stále spolu, keď spolu raňajkujeme, obedujeme, večeriame, vieme, kedy máme zlú náladu, kedy si ju nevieme odreagovať inak, tak zrazu tie vzťahy nám ako keby chodia pred tvár samé, že tu niečo potrebujem viac pochopiť, tu niečo potrebujem viac a lepšie chytiť, lebo mi to niekde uniká a neviem kde. Teraz si mi opäť nahrala. Veľmi krásne si to povedala. Teraz si mi opäť nahrala to, že naozaj, preto sme tu a preto ja som si ťa aj zavolal do dnešného fitcastu, pretože naozaj doba je, povedzme, že zlá, alebo zlá, je iná. Nazvime ju, že je iná, lebo není zlá, lebo doba není nikdy, podľa mňa není ani zlá, ani dobrá, je vždycky iná, alebo rôzna. Každý to vnímame inak. Niekto to vníma, že je veľmi zlá, niekto práve, že pre mňa je to super, teraz tá príležitosť, lebo práve som s rodinou doma, ja si to užívam. Veľa ľudí asi nadáva a veľa ľudí sa vlastne spoznáva až teraz. Až teraz vlastne prichádza na to, že koho ja to doma mám? Vlastne, lebo väčšinou z môjho pohľadu ľudia žijú tak, že ráno sa stretnú, dajú si pusu, nejaké raňajky, jedna káva, no a každý si ide po svojom a večer sa zase stretnú, dajú si večeru, prepínajú telku a idú spať. A teraz sa to zmenilo.
Prípadne v tých lepších vzťahoch si zacvičia s Janim. Alebo, hej, inak čakal som, čo povieš večer, teba napadlo cvičenie, tak lebo sme obidvaja tréneri, hýbeme sa, takže nás napadlo toto. Samozrejme, že v tých lepších prípadoch, samozrejme, že môžu využiť niečo iné ako televíziu a prejsť do spálne. Sofia sa tu inak stále pohybuje, tí, ktorí nás len počujete, ona tu stále chodí, takže také ťukanie s tými nožičkami, to je presne ona, ktorá to tak celé spoznáva. Je to to... Čiže je to aj Sofína téma, to spoznávanie. Áno, lebo nadviažem na tvoju otázku. A som rada, že si tej dobe nedal prívlastok, že zlá, lebo ja som si tie slovička, pravdu povediac, naozaj, že vyradila zo slovníka. Veľmi nerada uvažujem v kontexte, že toto je dobré a toto je zlé. Ja by som tú dobu skôr nazvala, že je výnimočná, že je naozaj, že unikátna. Áno, niekomu priniesla veľa ťažkého, náročného, ale zároveň spolu s tým náročným priniesla extrémne veľa možností a jedna je aj presne takáto, že zrazu toho, s kým som žila, komu som povedala trebar svoje áno, alebo aj nie, akokoľvek to spolužitie, máme naozaj teraz možnosť preskúmať a možno nie ani to spolužitie, ale seba v tom. Ako fungujem, čo mi vlastne vadí, čo potrebujem, aby som bol v pohode, čo ma ľahko vytáča, prečo to tak je. Mám pocit, že táto doba je veľa, veľa o otázkach. Mm-hmm. To je pravda. Každý deň si dávame nejaké otázky. Chodia za tebou ľudia práve s týmito problémami, že Ninka, prosím ťa, ja vlastne ani neviem, chodí mi po byte nejaký čudná osoba, ja ani neviem, kto to je, plus do toho chodia takí malí hobiti doma, tiež neviem, kto sú to. Hej, teraz akože sa ľudia, väčšinou asi matky, sa dostali do takých situácií, že musia to zvládať s tými aj samozrejme deťmi. Prosím vás, tí, ktorí počujete také vzdychanie, to nie som ja, to je stále Sofia. Musím ju dať dole trošičku od mikrofónu, lebo mi vzdycha do mikrofónu. A ono by to možno tak vyznelo, že ja tu dýchčím po Ninke, i keď je to samozrejme, že šarmatná, úžasná žena, ale teraz sa bavíme presne o vzťahoch. Takže... Chodia za tebou ľudia hlavne teraz v tejto dobe s týmito požiadavkami, že vlastne nevedia, že čo majú robiť? No, tieto udýchčané mamičky, a len to preruším, že Jani naozaj ani neťuká, ani nedýchčí, je to Sofia, je ten tvor za to, ktorý môže. Tieto mamičky, kam sa teda radím aj ja, lebo mám troch synov, tak... Musím to tak povedať, že tie na terapiu veľmi neprídu, lebo tie nemajú kedy. A tam je to skôr o tom, že buď príde muž, ktorý to už nedáva a nezvláda, alebo príde naozaj on ako nejaký tlmočník toho, že čo sa u nich doma deje a ako tomu on môže pomôcť. A myslím si, že presne tie slova, ktoré si použil, že kto sa mi to tu tmolí po byte a ja ho ani nepoznám a aj sa mi zrazu ukazuje v takej svojej podobe, ktorú možno ani nechcem poznať. A tie deti sa zrazu menia len na, že je to taká mašinka, ktorá stále musí fungovať a necítim sa v tom dobre. Toto samozrejme poznám aj sama, ale také mi chodia aj maily, aj je to tým, že ja robím aj s dospievajúcimi. Tak vlastne mám taký ten náhľad do tých domácností, že čo sa tam deje, keď zrazu tí rodičia zostali na home office-och a deti na homeschoolingu alebo teda na online škole, a tak sa toto všetko deje, že zrazu nepoznám toho najbližšieho. Zaujímavé je, že si povedala, že muži chodia, že tie ženy na to nemajú čas, lebo teraz sme vlastne si potvrdila to, že naozaj, že ženy sú tie, ktoré to držia tak doma pokope a vrácame sa k tým starým, takým tým muž je ten, ktorý loví a zabezpečuje tú rodinu. Žena je tá, ktorá udržuje to teplo domova a stará sa všetko. Nemá čas toto riešiť. A muž je... Takže naozaj muži chodia za tebou s týmito požiadavkami, pretože častokrát tí muži si tak... ja som muž, hej, mal by som asi kopať za tento tým, ale ja nekopem za žiadny tým. A že častokrát tí muži sú práve že takí, ktorí oni si to ani tak nepriznávajú, že proste tu chyba není vo mne absolútne a ani nemajú ten nejaký ten bod, že idem tomu pomôcť, že čo sa deje, však si doma, čo by vymýšľaš, môže byť rada.
Čiže chodia no, takto muži, hej? Táto doba to oveľa viac ukazuje, že ako to vlastne to rozloženie síl, aké tam je, lebo väčšinou na tom home office sú aj tie ženy a oni vedia, že oni popri koloch a popri mailoch a popri vybavovaní a riešení musia nejakou treťou rukou uvariť tú polievku a ešte to aj spratať a tak ďalej a nakúpiť a všetko okolo toho. Čiže ja to nerada úplne rozdielujem na ten mužský a ženský svet. Myslím, že aj ty to tak máš podobne, že nekopeme za niekoho. Ale ja mám v poslednej dobe naozaj pocit, že niečo v mužoch, že tak ako ženy pred pár rokmi tak vyštartovali dopredu a všetky sme chceli byť nezávislá, všetky sme chceli byť feministky a všetky sme tu rúcali tie emancipované ženy, tisícročia vybudované predstavy, že ako by to malo byť, tak vlastne mám pocit, že teraz to už muži zachytili, že aha, niečo sa tu deje a niečo sa tu deje tak silné, lebo mám pocit, že tá ženská energia vie byť veľmi, veľmi silná a že už muži začínajú byť tí, ktorí trošku klopú na dvere, že čo sa nám tu vlastne deje a aj my chceme k tomu trošku priložiť ruku k dielu. Možno je to vybraná vzorka, neviem povedať za väčšiu alebo širšiu nejakú spoločenskú vrstvu, ale naozaj mám pocit, že hovorím s mužmi, ktorí chcú hovoriť, zaujímať, pýtajú sa otázky, nevedia tie odpovede, ale pozerajú sa na to pozitívne. No kiež by začal byť toto taký trend, ako je trend napríklad vegánstvo alebo staranie sa o planétu, lebo teraz veľa ľudí napríklad sa začalo stravať vegánsky alebo starať sa o planétu, lebo je to trend, alebo aj firmy to robia. Na druhej strane si hovorím, však tiež by bolo viac takých trendov, že super, však perfektné, nech sa fotia na Instagram, nech to tam dávajú, veď to je úžasné, takže tiež by aj to bol taký nový trend, že muži začnú teraz ukazovať, jak sú starostliví, jak sa starajú, lebo však bolo by to super, nie? Takže veľa vecí by sa vyriešilo. Ja som zastanca trendov jednu dobu tým, že ja robím aj jogu, bola taká veľmi tá jogová komunita pobúrená, že už je tých jog toľko, už je toľko kategórií druhov, že už sa tomu robí taký marketing, že už to stráca to, čo to bolo. A ja som si stále vnútri hovorila, nech je toho viac, však to je super, nech sa len ľudia hýbu, nech ľudia skúšajú ísť do seba a nech to má akýkoľvek názov, alebo nech to robí v zásade ktokoľvek. Každý si nájde toho, ktorý mu povie presne v tú chvíľu, alebo jeho telo na to dobre zareaguje. Takže nech sa trendom stane čokoľvek, čo môže nám pomôcť byť viac usmiatý, alebo pokojný, alebo spokojný. Absolútne s tebou súhlasím. Všetko, čo pomôže ľuďom a psychike a všetkým týmto a planete, nech je trendy. Aby sme to pekne super prežili. Veľmi dobre si to povedala. Ty si spomenul... Dobre, premostím potom neskôr aj k tým deťom, lebo ty si spomínala, že vlastne k tebe chodia aj dospievajúce deti. Ale vrátim sa ešte k tomuto, že aby sme teda dali nejakú tú správu tým ľuďom, že OK, teraz je tá doba, aká je, teraz tí ľudia sa hľadajú. Je niekedy podľa teba, teraz nechcem navádzať niekoho, aby sa rozchádzal, alebo niečo proste, hej, že teraz po našom fitcaste sa hneď 20 rodín rozpadne, to nie. Ale nie je niekedy akože dobrá doba na to, že vlastne si teraz uvedomiť, že toto teraz je, že OK, je to v poriadku. Teraz sme sa spoznali možno nejako bližšie, pochopili sme jeden druhého. Ja som pochopil sám seba, ty si pochopila samú seba. Život je jedna časová línia, na ktorej sa nám dejú veci v živote a že keď som s nejakým partnerom, neznamená, že musím to s ním aj úplne dokončiť celý tento môj svoj životný príbeh a na záver toho života si poviem, že no, nebolo to zlé, ale tak inak som si to predstavovala. Myslím si, že ľudia by sa mali zamyslieť aj nad takýmito vecami, že trošičku, alebo teda respektíve, ako by toto mali celé nejako zvládnuť? Skúsim to chytiť, ako som ja pochopila tú otázku, lebo je to vlastne, pýtaš sa trošku možno aj na to, že ľudia o sebe teraz zisťujú veci, zisťujú ich sami o sebe, zisťujú ich o svojich partneroch a častokrát z toho pýtania sa otázok vyjde taký ten pocit, že žijem to, ako to chcem žiť, žijem to s tým, s kým to chcem žiť a tvorí náš vzťah, lebo ja hovorím, že vzťah je zdravý vtedy, keď tvorí, keď sa v ňom dejú veci. A mám pocit, že presne toto sa teraz deje, že my častokrát sa pozrieme na seba, pozrieme vedľa a zistíme, že asi toto nejde tým smerom, ktorý som si predstavovala. No dobre, toto si ten človek povie. Často povede. Častokrát si to ľudia povedia. Toto nie je, čo som si predstavoval.
toto je úplne niečo iné. Je to, ja si myslím, že tí ľudia si to majú povedať, pretože je to úplne normálne, je to fajn, nemôžu sa za to odsudzovať. Veď akože priznať si, že dobre, pokus omyl, skúsili sme, je to podľa mňa aj v biznise, je to tak, je to v športe tak, je to proste bez výhier, k výhram patria pády a nájsť toho správneho partnera znamená asi preskákať viacej vzťahov a pochopiť, čo chcem a nechcem. A je podľa mňa úplne prirodzené si povedať, že OK, v poriadku, tak proste nevyšlo to, ideme si vlastnou cestou, dobre, ale teraz sú tam deti. Je tam rodinný život. Sú tam prepojenia rodín. Sú tam majetky. Sú tam ďalšie veci. No, my sme sa trošku, a hovorím môj názor, my sme sa trošku zaciklili v takých tých klasických mantrách, že to, keď si v kostole povieme, že v dobrom aj v zlom, znamená, že naozaj musíme s tým človekom 50 rokov prežiť, alebo 60 rokov prežiť. Alebo že také tie vetičky, že kvôli deťom budeme spolu. Tak to sú také tie mantry, ktoré nás potom zväzujú do tých životov, ktoré vlastne ani žiť nechceme. A dávame obraz, že robíme niečo, kam nedávame srdce, kam nedávame emóciu, kam nedávame vôľu, kam nedávame to tvorenie. Lebo sme uverili týmto vetičkám, alebo možno, že ani nie, že uverili, ale my sme si ich zobrali len z jedného uhlu pohľadu. Lebo ja totiž to mám názor, že niekedy povedať tomu druhému, že už neviem vedľa teba kráčať, môže byť urobené v mene lásky. Že to nemusí byť urobené v mene toho, že nedokážem niečo zvládnuť, nedokážem niečo vydržať, nedokážem niečo prekonať. Ale práve v mene lásky povedať tomu druhému, že ďakujem a musím kráčať ďalej sama, je možno to najväčšie, čo môžem urobiť pre samu seba, pre toho druhého človeka a možno aj pre moje deti. Lebo mám pocit, že dávať obraz aj tým našim deťom, že toto urobíme kvôli vám, je vlastne obrovské bremeno na tie deti. Že vlastne my robíme niečo, aby oni boli šťastné. To znamená, že na nich prenášame tú zodpovednosť a oni zrazu začnú cítiť ťarchu za partnerstvo tých rodičov. Neviem, či teraz som to vysvetlila zrozumiteľne. Vysvetlila si to, že úplne perfektne, len povedala si dve, tri myšlienky a ja sa k ním chcem vrátiť. Prvá taká myšlienka je, ktorú absolútne súhlasím so všetkým, čo si povedala. Je to, že samozrejme, super. Ale rozvediem trošku tie myšlienky, aby sme tým ľuďom teda naozaj dali, že nejaké aj odpovede, aby to neboli že len naše myšlienky, že niečo si rozprávame. Jasne. Absolútne súhlasím, veta v dobrom aj zlom, kde každý nech si samozrejme, že verí v čo chce, či je to cirkev, kresťanstvo, moslimská viera, židia. Pre mňa sú všetci ľudia, modrí, čierni, fialoví, lesby, gejovia, nech si každý robí, čo chce. Sme v slobodnej, demokratickej krajine. V dobrom aj zlom samozrejme presne neznamená to, že super, teraz sme prvé 3 roky sme na vlne, teraz sa milujeme najviac, no a teraz ďalšie 3 roky si pochopil, že proste pre teba nie som, tak ma mlátiš, terorizuješ ma, nemusíš ma ani nieko ubližovať, ale proste vôbec sa mi nevenuješ a teraz si poviem, že tak toto je v tom zlom a musím to teraz vydržať, lebo zase potom budem. Presne to sú tie cykly, kde sme naočkovaní tou spoločnosťou a nejakou aj našou slovenskou alebo slovanskou kultúrou, že takto by to malo byť, hej, lebo takisto pre nás je nepochopiteľné, ako v nejakých arabských emirátoch alebo niekde majú mnohoženstvo a my tomu nerozumieme a zase iné kultúry nerozumejú, alebo niektorí, ja neviem, mnísi, alebo nám nerozumejú, že, alebo ich Indiáni nám nerozumejú, jak to, že ty, keď vy dve duše nie ste spojené, jak to, že spolu fungujete kvôli čomu, kvôli bytu, garzonke alebo autu. Takže toto s tebou súhlasím, ale povedala si tam jednu krásnu myšlienku, že najkrajšie, čo pre teba môžem urobiť, je to, že vlastne keď tie naše cesty nejdu spolu a my sa trápime jeden s druhým a naše cesty sa rozchádzajú, tak presne pre teba môžem urobiť to, že ťa opustím len kvôli tomu, lebo viem, že ty nájdeš niekoho, kde sa vlastne stretneš s týmto spoločnú cestu. Ale ako ten človek si to teraz má povedať? Ako to má spraviť? Nie je to taký, že jednoduchý proces. Kde má začať? To je ťažký proces a ja tým vlastne hovorím, že ono je to ťažký proces na oboch stranách, lebo ono, my sme si možno vždy mysleli, že je ľahšie odísť
lebo ten človek má tú silu urobiť ten krok von a je ťažšie, keď niekto zostane stáť a je ten, ktorý je opustený. Čiže vždy sme lutovali tých, ktorí boli opustení niekým, lebo sa nám to zdalo, že toto je ťažké sa s tým vysporiadať. Ale skúšali sme sa niekedy pozrieť na psychiku toho, kto odchádza. A mám pocit, že toto tiež nie je ľahké. Urobiť to rozhodnutie, povedať nie. A povedať to samozrejme s úctou a s rešpektom, lebo to je naozajstný odchod, nie za trestnutie dverí. A ten človek musí vydať veľmi veľa energie, aby toto rozhodnutie urobil, lebo samozrejme ani on nevie, kam vykračuje. Lebo je to väčšinou, či už je tam tretí človek, alebo nie, v zásade nie je až také dôležité, ale vykračuje niekam do neznáma. Niečomu za sebou, čo poznal, v čom bol, na čo bol zvyknutý, čo bolo to jeho bezpečie, z toho odkračuje von. Čiže tam hovoríme nie, tomu, čo je vpredu, hovoríme áno, ale tiež nám nikto nedáva záruku, že to bude to správne. Čiže je to prepáč, vlastne... ťa zastavím. Mm-hmm. A tu častokrát prichádza problém, kedy si ten človek povie, no ale to je neistota. Ja chcem tú istotu, ja mám teraz túto istotu. Nie, sice není dobré, akože není to nič moc, ale je to tá istota. To je ako s tou prácou, že chcel by som viacej zarábať, ale tu mám v tejto práci istotu, tu sa cítim dobre, to je dobre, mne príde mesačne toľko na účet. Ja by som sa chcel akože posúvať ďalej, ale je to tá istota. V tých vzťahoch je to úplne rovnako. Ako teraz z tej neistoty dostať sa. No to je práve tá naša komfortná zóna, o ktorej ja celkom rada a veľa hovorím, že my v nej vlastne, my ju stále tak nejako hľadáme a stále si tu ju tak nejak chránime a rozširujeme. Každý ju máme a vlastne to je presne ten moment, v ktorom sa deje toto, že my vieme, že nám tam úplne dobre nie je. Zároveň tam cítime už bezpečie, nejakú formu stereotypu, nejakého zabývania sa v tom, čo aj nie je dobré. A vlastne každý krok von, ja to často prirovnávam k takému, keď sa dieťa učí chodiť, že pre neho, keď to naozaj je, ako sa vyštverá na tú postielku a skúša robiť tie prvé kroky, on jemu nikto nepovedal, lebo mu to nedokážeme ešte povedať, že tam, kam ono položí nožičku, bude pevná plocha. Ono to skúša. Ono stále robí veľmi odvážne a vychádzajúc zo svojej komfortnej zóny, lebo ho niečo vnútri ťahá, že poď už teda chodiť, poď sa to už učiť. Nejaký taký, takéto puto, taká tá niť, ktorá vlastne my ju máme v živote stále. Len my ju menej počúvame, keď už sa príliš zabehneme do toho našeho stereotypu a do tých našich kolejí. Čiže my máme ten kompas aj v tých vzťahoch, ktorý nám presne v nejaký moment povie, že niečo tu už nehrá, alebo niečo sa tu zastavilo. Len my ten tichý hlas väčšinou pošleme preč a až keď už je naozaj hlučnejší, tak ho počúvneme a začneme robiť nejaké zmeny, alebo skúšame pozerať, že čo je za tým okrajom. A zase si odpovedám príliš abstraktne. Ja ťa nechcem prerušať, pretože sú to krásne myšlienky, však samozrejme, že ten, kto tomu chce pochopiť, tak tomu pochopí a počúva to a pozorne počúva a hľadá sa v tom, lebo ja si myslím, že celý život je o tom aj príjmaní iných názorov a tí ľudia musia príjmať iné názory, že si povedia, a to je blbosť, jak to je to, proste toto. Vieš, nemám rád vôbec akože takéto diskusie s niekým, takže kto chce, tak to pochopí. Vôbec to nehovoríš komplikovane. Mňa len napadla presne táto k tejto téme taká spojitosť, že nedávno som sa vrátil teraz do dovolenky, kde som sa veľmi rád, ja prechádzam po pláži a rozmýšľam a premýšľam nad vecami a nad projektami a mám taký čas pre seba. A presne som tam videl jedno také malé dieťa. Ja neviem, čo to mohlo mať. Koľko tých môže dieťa začať chodiť? Tak okolo roka. Tak mohlo mať asi. Aby som teraz nepovedal, že to malo pár mesiacov a každý mi povie, že Jani, však to ešte nechodia deti. Nie som otec ešte zatiaľ, takže, neviem o tom. Išlo to dieťa do vody. Hej, rozbehlo sa od matky. Tá matka ju držala, to dieťa sa rozbehlo. Padlo prvýkrát. Nič, tak sa postavilo a ona chcela bežať do mora. Padlo druhýkrát. Postavilo sa, padlo tretíkrát. Postavilo sa, matka za ňou utekala, samozrejme ju chytila. To dieťa dobehlo do tej vody, samozrejme len tak na okraj. Hej, bola to zodpovedná matka. Nebolo, že išlo plávať do mora. A tam prišlo to šťastie. A ja som to úplne videl, ten príbeh toho života, že vždy človek
padne a musí sa postaviť, padne, musí sa postaviť, padne a niekoľkokrát, 20-krát, 30-krát v živote, ale že vo finále to dieťa prišlo do toho mora, to šťastie, tá, teraz toho s matkou sa tam kúpali a veselé to diecko sa smialo ducha. A že ja proste, by som presne... sa ťa teraz opýtala, že a prečo? Prečo to je tak? Lebo toto každý máme možnosť pozorovať, takéto tieto príbehy krásne, ako si to opísal. Že prečo to tak je? To dieťa? Nerozmýšľa podľa mňa. To dieťa podľa mňa, ja preto hovorím, že ja som večné dieťa a milujem rozprávky a všetky tieto veci, že ja nemám rád úplne ten dospelácky svet, pretože ja mám pocit, že v tom dospeláckom svete my už kalkulujeme, rozmýšľame, rátame ekonomicky. Dobre, tak keď sa rozídem, teraz hypotéka, auto, komu sa to prepíše, toto, z čoho ja budem žiť, toto. My sme ako deti v tomto nerozmýšľali, proste my sme neriešili, žili sme deň každý, aké by bol posledným našom živote. A ja ťa chytím za slovičko, lebo ja tam vsuniem ešte to jedno slovo, ktoré ja na to používam, že deti majú absolútne bezhraničnú dôveru v život. A keď ty hovoríš, že si večné dieťa, tak keď to dám na tvoju prácu, tak mám pocit, že ty ideš do toľko veľa kreatívnych projektov, eventov, vymýšľaš, kreuješ, tvoríš, a že keby si nemal tú dôveru v to, tak tú úplne prirodzenú dôveru, samozrejme treba všetko rôzne vykalkulovať a popremýšľať, ale takú tú prirodzenú dôveru v to, že takto to ide byť a nejdem nad tým rozmýšľať, len poviem tomu áno, tak neurobíš 3/4 vecí, do ktorých si sa pustil. Čiže toto je to, že vlastne je veľa teraz takých rôznych aj seminárov, že nájdi svoje vnútorné dieťa. A to neznamená, že musíme teraz všetci chodiť po štyroch a hrať sa s hračkami. Jasné, jasné. Áno, to ale nie, to nie. Ale zadôveruj tej veľkej príležitosti tomu toho života a ja to tak hovorím, že možno keby sme len hovorili viac áno životu, možno by bolo aj menej rozchodov a rozvodov, že proste ono to, lebo my nemáme tú debatu o tom, že v nejakom momente treba vo vzťahu povedať, že idem od teba preč, aby to tak nevyznelo, ale mám pocit, že hovoríme o tom, že lebo aj tá dôvera je niečo, čo sa možno že aj trošku dá naučiť. Že my si môžeme povedať našej mysli, že už prestaň mi tu robiť tieto strašidelné projekcie, ako to nevíde, ako to nebude dobré, ako to radšej netreba meniť, lebo všetko je v podstate viac menej dobré. Ale že poďme zadôverovať tomu ťahu, tej niti toho života, ktorému môžeme len povedať áno a skúsiť to. A ešte sa vrátim k tým vzťahom jednou myšlienkou, že pre mňa vzťah je naozaj, že ja to nazvem, že je to práca. Že to nie je to, že sa dvaja stretnú a páčiš sa mi, páčim sa ti a máme spoločné hobby a ideme teda takto, ale je to naozaj dennodenná práca, lebo je to pýtanie sa seba, čo môžem urobiť, pozeranie sa na toho druhého človeka, čo on potrebuje. A je to stále takéto hľadanie, kde sa to stretne, kde sa to oddialí, ako to vieme vybalancovať. Teraz som sa normálne zamyslel, prepáč, nad tým celým, čo si hovorila, pretože samozrejme, večné dieťa je pekný pojem, ale presne, aby si ľudia nepredstavovali, že teraz akože že skladáme si od rána do večera pekseso a hráme človečné zlobce a sme deti, ale že presne, že hovoríme životu áno a nevidíme. Ja to tak pretransformujem do seba, že ja sa snažím hľadať v ľuďoch to dobré. Nie je to zlé. Ja hovorím stále, že deti a leginy neklamú. Vieš? Uh-huh. A preto sú tie deti také čisté, pekné, pretože oni ti povedia, tento ujo sa mi páči, tento sa mi nepáči, prosím si, neprosím si. Majú jasnú predstavu, čo chcú. My proste dojdeme do určitého momentu, chcem chodiť s Aničkou, alebo chcem chodiť s Jožkom, a on sa mi páči, on sa mi nepáči. A to sú tie detské lásky také pekné, lebo sú čisté. Není prekalkulované. A preto je tam odpustená aj taká tá krutosť, lebo teraz sa do môjho syna zalúbila jedno 8-ročné dievčatko. A on ju nechce. A on jej to rovno povedal, že proste ja to nechcem. Aha. A ona mu to prepočila, hej? Ona sa veľmi sa trápila, ale dokonca včera dostal malý môj Noah valentínku. A na nej bolo napísané, že Noah, že ja viem, že ty ma nechceš, ale aj tak chcem, aby si sa mal dobre. To je úžasné, nie? To bolo úžasné. Že ti deti by nás vlastne mali učiť tieto veci, nie?
No, ja tak to vnímam, že to, lebo vieš, je taká vetička, že deti sú veľkí učitelia. A hovorí sa to často, hovorí sa to relatívne veľa, ale keby sme sa tak spýtali naozaj, že čo ty pod tým rozumieš, tak veľa ľudí povie, že ja vlastne ani neviem. Ale toto je presne to, čo ty nazývaš čistota, ja to nazývam dôvera. A ono sa to u toho dieťaťa deje na 100%. Oni vedia, a preto je aj tá detská krutosť v podstate odpustená, že ti poviem, vieš čo, ja ťa nechcem. Lebo to je tak veľmi čisté a tak veľmi dôverujúce tomu, že ja keď ti poviem, že ťa nechcem, tak pre teba je to vec toho, aby si sa s tým vyrovnal, aby si to zvládol, aby si to spracoval a ja ti dávam plnú dôveru, že to zvládneš. Ja ťa nejdem ofukovať, ani hladkať, ani ošetrovať a nejdem ťa tým teda oslabovať. Ale ja ťa spravím silným tým, že ti poviem, ja ťa nechcem. Bežný človek si asi potom začne predstavovať, že prečo? Hej, prečo ma nechceš a začne kalkulovať, že asi, že tak asi teraz rozmýšľam, tak čo, mám malo peňazí, alebo som malo pekný, alebo malo taký a taký, taký. Keď premostím tým vzťahom, aby sme to otočili, aby tento fitkas nebol teraz, že nabadáme všetkých, aby sa rozchádzali tak, a išli, to vôbec nie, ale skôr, aby pochopili samých seba. A možno tí, ktorí sú tí opustení, lebo ty si povedala, že pozeráme sa na tých opustených a nepozeráme sa na tých, ktorí opúšťajú. A myslím si, že častokrát naozaj ľutujeme tých opustených. Ja sám môžem povedať, že je to môj prípad, kedy ja som sa rozišiel po 7 rokoch a ja som bol ten, ktorý odchádzal. Neodchádzal som za nikým, odchádzal som sám za sebou. A videl som, ako tí ľudia reagovali. Ja som bol ten, ktorý mňa nemusí nikto ľutovať. Ja väčšinou sa aj samozrejme, že ľutujú ženy. I keď si myslím, že aj tí chlapi, teraz bijem teda aj za tých chlapov, aspoň trošku, že aj tí chlapi majú tie svoje emócie a city a takisto sme veľmi citliví a zraniteľní, i keď sme navonok veľmi silní, tak paradoxne myslím si, že tak ako muži pôsobia, že sú veľmi silní, tak sú veľmi slabí vnútri a paradoxne ako ženy pôsobia, že sú veľmi krehké, tak sú ďaleko silnejšie ako tí chlapi. Myslím si, že všetko je úplne inak, ako to ľudia vnímajú a že pod povrchom je to úplne inak. My sme v zásade bytosti, ktoré máme a časť nás je mužská energia a časť nás je ženská energia, inak by to nedokázalo fungovať ako celok. Čiže to je možno len taká, a ja nechcem vôbec zrovnávať, že muži a ženy sú rovnaké stvorenia, alebo sú tam veľké odlišnosti, úplne inak sa na niektoré veci pozeráme ako ženy a pozeráme ako muži. Ale v zásade máme obe strany možnosť používať aj jednu, aj druhú energiu a keď máme niektorej málo, tak môžeme vlastne, a keď to zistíme, tak môžeme práve na tom pracovať, aby keď je vo mne silný môj muž, tak aby som toho muža trošku zjemnila tou mojou nejakou vnútornou ženou, čiže aby som aj vnútri, v mojom vnútri hľadala tú rovnováhu. A teraz neviem, či som balance. Ti odpovedala na to. Opäť je to ten balans na životný. Tú otázku. Ale ja sa len vrátim ešte k tomu, že ako sme sa bavili, že sa pozeráme teda na toho opúšťajúceho a zmeníme ten pohľad a dobre si to povedala, že vlastne ten, ktorý opúšťa, je podľa mňa vo psychicky, a to tak poviem doslova, väčších sračkách, ako ten, ktorého sme opustili, pretože ten na to nebol pripravený. On dostal iba informáciu. Ale ten, ktorý opúšťal, už sa dostal do takej kritickej situácie, kedy on musel nabrať tú odvahu povedať to a v ňom to celé ešte samozrejme, že doznieva. Hej? Lebo ten, ktorý je opustený, tak dostal tú informáciu, že ja som teraz opustený, OK, teraz ja si s tým musím... Ale on do toho momentu bol spokojný, pretože on to bral tak, že však nič sa nedieje. Hej? Ale ten, ktorý odchádza, musel obrovský kus cesty prejsť k tomu, aby prišiel k tomu, aby to povedal. Čiže musel sa trápiť podľa mňa ďaleko, ďaleko viacej a dlhšie, keď sa nebavíme sa o tom, že odchádza za niekým iným, za inou ženou alebo niečo. Samozrejme, že aj to si myslím, že určite do určitého momentu ten človek bojuje sám v sebe, či to urobí alebo neurobí. Ja si myslím, že či vykračujeme, keď teraz zobrám, že je to muž, ktorý vykračuje aj za inou ženou alebo vykračuje do prázdna,
ja si trošku trúfam povedať, že to nie je až taký zasa rozdiel, lebo nám nikto nenapísal na oštemplovaný papier, že s touto ženou to bude na 100% lepšie. To súhlasím. Čiže my stále vykračujeme vlastne do toho neznáma, a len tam buď je nejaký človek, ktorý nás podrží, alebo aj nie. A tým, že možno mám za sebou veľmi podobný osobný príbeh, ako si povedal ty, tak ma to naučilo, že pozerať sa na dve strany, lebo a nechcem to paušalizovať, lebo je vzťah a vzťah, rozchod a rozchod a to by bolo príliš trúfale zhrnúť všetko do jedného boxu. Ale keď sa vrátim k tomu opúšťaniu a tomu, kto je opúšťaný a tomu, kto opúšťa, tak je to v zásade o tom, že tuto na jednej strane, to, čo si ty povedal, že ten, kto je opustený, tak tam dostalo ego veľkú ránu. Keď zvlášť je to niečo, čo nie, človek, ktorý na to nie je pripravený, alebo s tým to ním nejako nešlo. A tuto na druhej strane je zase, myslím si, že veľmi veľa obav, strachov, z toho vykročenia do nového, z toho, že musím urobiť to rozhodnutie, lebo už ma to celé tu zomelie a nie je to dobré a ja to už možno vidím a ten druhý to ešte nevidí, alebo to možno ani nechce vidieť. Takže tuto funguje trošičku iný princíp toho, čo vnútri hovorí, že poď von a musíš zobrať všetky síly, aby si to dal, lebo tento vlastne sa dostane ešte aj do takéhoto spoločenského odsúdenia väčšinou. Opustil si, alebo odišiel si, alebo si nezodpovedný, alebo nedodržiavaš tú dohodu. Spoločnosť je veľmi krúta v tomto smere. To musím ti uznať, teda, akože naozaj musím ti uznať, že zo svojej zase skúsenosti viem, že tá spoločnosť sa častokrát sa aj ukáže, akom teda v tom pravom slova zmysle alebo v tom pravom svetle, že tí blízki priatelia, tí priatelia, ktorí stoja za tebou a či sa ti otočia chrbtom. Ale na toto by sme sa asi vtedy vôbec, ale vôbec nemali pozerať. Nedá sa na to úplne nepozerať, lebo mám pocit, že z tej spoločnosti a z toho okolia nášho vychádza toľko veľa zrazu takých ako keby pichaní zo strán, kedy každý sa snaží, lebo každý si v tom... Sofinka sa opäť ozvala, Sofinka prerušila si nás, ja viem, ty si tu, je poď k nám. Je to palčivá téma aj pre je ňu. To, áno, áno, už hovorí, že už sme veľmi zložití, ale dokončíme práve túto myšlenku, lebo táto je práve, že podľa mňa veľmi kľúčová, dôležitá. Sofi, poď sem, poď ku mne, no. Prepažníka, sme ťa prerušili. Jani, ja verím, že toto vydržia tvoji cvičiaci. Vydržia určite, pretože tento fitkaz je určený pre všetkým tým, ktorí majú záujem so sebou pracovať a ľudia za... Keď chcú so sebou pracovať, musia počúvať a musia si nechať aj poradiť samozrejme a častokrát sú tie témy aj ťažké pre nich, takže si myslím, že to je v pohode. My sa trošku dostávame do takej psychológie, aby som to dala možno o taký stupeň vyššie, že vlastne to už sú naozaj také zložité témy, že psychológia páchateľa a psychológia obete, lebo vlastne keď niekto ako keby odchádza alebo opúšťa, tak väčšinou tá spoločnosť si ho zaradí do toho kastlíka, že toto je ten páchateľ, ten vinník. Ja som mal čierneho Petra, ja som mal fotku podľa mňa všade, kde som vstupoval do reštaurácie alebo do nejakej spoločnosti, že s týmto sa nebavte. Aspoň taký človek má aj pocit zo seba, že to tak aj vnímate pohľady. Ale aby sme teda túto tému úplne nerozvíjali ďalej, chcel by som ešte rozviesť samozrejme, že veľmi dôležitú vec, ktorú aj ty si povedala, že chodia za tebou samozrejme, že aj dospievajúci, respektíve deti. A k tomu sa chcem dostať. Dvaja partneri žijú v jednej domácnosti. Klasická téma. Aj by som sa rozišla, lebo vidím, že to nefunguje, ale nemôžem to urobiť, sú tu deti. Nemôžem to kvôli dieťom urobiť. Osobne si myslím, nie som rodič, takže, ale mal som dva po sebe vzťahy, kde som vychovával cudzie dieťa. Čiže o to je to pre mňa bolo náročnejšie, ťažšie, nájsť si lásku k dieťaťu, ktoré nie je moje. A do dneska to beriem, ako keby to dieťa bolo moje, pretože si myslím, že otec je ten, ktorý vychováva, nie ten, ktorý splodí. A tú lásku, ktorú vlastne dvaja rodičia si povedia, že nerozídeme sa kvôli deťom, myslím si, že to je zlý krok, pretože vlastne vo finále to dieťa vyrastie, aj tak sa tí dvaja rozpadnú, rozídu, pretože to držali len kvôli dieťaťu, ale vo finále vlastne ukazujú tomu dieťaťu celý čas v tej domácnosti, ak sa dvaja ľudia nemajú k sebe, nesprávajú, jak si nedávajú tú lásku, jak ten partner nechytí partnerku za ruku, nedá ráno pusu. Neukazujú nám toto všetko. Vnímam to
zle ako nerodič, alebo vnímam to, alebo ako to vnímam? To už ako to vnímaš, nechám na teba, ale ja poviem... Pýtam sa na názor, berem to tak, že sa bavím s terapeutkou a prišiel som napríklad s takýmto problémom. A ako prvé by som chytila tú myšlienku, ktorú si hovoril, lebo to je samostatná a veľká, veľká téma vychovávať dieťa iného muža. Alebo teda, áno, vychovávať dieťa, ktoré nie si nesplodila, nie je tvoje. To môže byť aj opačne. To môže byť aj opačne, určite. Že žena vychováva dieťa, otec zostal s dieťaťom sám a teraz... Áno. Ja si myslím, že tam je veľmi dôležité práve povedať, že ty máš otca, lebo ten biologický otec, on musí byť, tá rola musí byť uznaná, ináč ten systém nebude dobre fungovať, lebo tam to neuznanie alebo to vytesnenie bude stále nejako prítomné. Ale ten, ktorý vychováva dieťa iného človeka, to je náročná rola, to je náročná rola po veľa stránkach. Nejdem to rozoberať, chytím tú druhú časť tej úvahy, ktorú si povedal, že vlastne čo ukazujeme našim deťom. A pokiaľ deti majú byť pustené do riešenia toho, čo sa deje na úrovni o krôčik vyššie, teda na úrovni ich rodičov. A toto je to, čo si častokrát mýlime, lebo ja som absolútne presvedčená, aj systémika ma to učí, že dieťa jednoducho nepatrí do spálne svojich rodičov. A to znamená, inými slovami povedané, že konflikty rodičov nie sú konflikty dieťaťa. Dieťa je o úplne inom smere. Dieťa by malo pozerať do života. Dieťa má riešiť jeho detskú izbu, školu, učenie, kamarátov, frajerky, ale nie vzťah svojich rodičov. To je územie, to je terén. To je tá pomyselná spálňa, kde keď sa dejú vojny, boje alebo naopak láska, tak to má zostať niekde tam. A dieťa nemá preberať zodpovednosť. To znamená, že nie je nikdy dobré, keď je medzi dvoma rodičmi strčené dieťa, ktoré sa snaží buď na jednu alebo na druhú stranu zúfalo ustať vzťah ľudí, ktorí ho priniesli na svet alebo tí, ktorí ho vychovávajú. Lebo to nie je jeho úloha, lebo malý toto so vzťahom veľkých nikdy urobiť nemôže. To znamená, že čomu my ukážeme, je pre neho veľmi zraňujúce, pokiaľ to je niečo, čo je už naozaj na úrovni boja alebo nebodaj tej vojny. Ono automaticky dieťa by bezhranične milovať. To je tá najväčšia a najkrajšia vlastnosť detí, okrem tej dôvery, o ktorej sme hovorili. Tá absolútne bezpodmienečná láska. Ono miluje tých rodičov v zásade oboch rovnako, len to je už potom to, čo je mu predkladané. Otec je zlý, mama je dobrá, alebo naopak, akokoľvek. Ale to dieťa stále vnútri robí tú voľbu, koho má zachrániť, komu má pomôcť, lebo ono v tom mene lásky ide byť tým záchrancom. A to je už pozícia, kedy sa dostane medzi matku a otca, a to je pozícia, ktorá mu nepatrí. Kedy berie väčšie bremeno na seba, než mu prináleží. Toľko myšlienok v jednej hlave toho dieťaťa, to musí asi vlastne urobiť obrovské zmeny a divy v tej psychike, ktoré sa vlastne asi neskôr do budúcna prejavia, kde vlastne to dieťa, keď vyrastie, tak povie, že no, ja som to celý čas videla na vás, že, alebo videla som, že ste není v pohode a kde to práve že ubližovalo, že niekedy vtedy je lepšie si povedať, ako sa veci majú, ako... A hlavne asi teda nedáva to dieťa medzi seba. No áno, lebo dieťa dostáva v podstate stále informáciu, že život je vlastne to, že ako to dobre oklameme, že to nie je dobré. A ako to nepomenujeme, alebo vidí, že tou najlepšou životnou stratégiou je byť nahnevaný, alebo agresívny, alebo tvrdý, alebo nerešpektujúci. Ono si berie tie vzorce na seba, ako malá špongia do seba a potom len niekde hľadá, že čo kedy použiť a častokrát to použije na nesprávnom mieste a už je vlastne potrestaný. Čiže v tej detskej hlavičke to nie je v takýchto týchto pekných slovíčkach a teóriách, ale sa to nejakým spôsobom melie jedno cez druhé a to dieťa vyberá, čo mu na ten život funguje a častokrát vklzne do tých vzorcov, ktoré zažíva v tej rodine a ktoré sú naozaj o tom, že život nie je dobrý a s tým partnerom to treba nejako dobojovať. A aj keď to necítim, tak proste tak tam budem, lebo vlastne plním vôľu niekoho, koho vnímam ako autoritu. A... Čiže tie stratégie pre život už potom naozaj vychádzajú z tých vzorcov, ktoré sme nasali v tej rodine.
a nevieme z nich častokrát vykročiť von. Toto by bola taká veľmi, veľmi veľká téma, ktorú by sme sa mohli naozaj že baviť o tých deťoch, že ako to teda prejsť, ako to teraz zvládnuť, ako to vysvetliť deťom. To by sme si určite dali niekedy takýto rozhovor, že zvlášť zameraný na deti, pretože mňa to osobne veľmi zaujíma, ako to vlastne s nimi ukorčulovať tak, aby to bolo v pohode, pretože deti netreba asi vychovávať, stačí sa nejako správať a tie deti nás budú kopírovať. To je veľmi pekná veta, určite s ňou nejde nesúhlasiť. Čo v tomto prípade, keď sa stane presne situácia, že pochopíme, že tento vzťah nie je dobrý, je tam to dieťa a ako najlepšie, ja viem, že sa to na to nedá odpovedať, pretože je to od prípadu k prípadu, ako najlepšie, aby sme to dieťa z toho trojuholníka dali preč a vôbec ako urobiť takéto mäkké prístate pre to dieťa. No, áno, povedal si to, že nie je tu dobrá rada, lebo je to prípad od prípadu, ale v zásade, keď sa dvaja, keď už majú jasné, že potrebujeme ísť od seba preč, lebo už to nie je tvoriace, ale už je to naopak hatá to celú cestu dopredu alebo hatí, tak vlastne vtedy ako keby na ten piedestal vychádza práve tá potreba toho dieťaťa, že keď už tí dvaja to majú jasné, že potrebujeme ísť od seba, tak používať dieťa na čokoľvek, či už robiť z neho poštára vo vzťahu, alebo robiť cez neho takú tú manipuláciu, že ja som dobrý a mňa treba trošku viac ošetrovať. Prepáč, to sa asi častokrát stáva, že jeden z rodičov používa to dieťa ako manipulátora a vlastne dáva do polohy, ja som ten dobrý otec alebo dobrá mama a on je ten zlý a keď sa toto stane, tak bude... To je asi presne ten zlý prípad. Toto sa deje, trúfam si povedať, že takmer vždy. A keď nie, tak to je veľmi, veľmi, veľmi zrelý vzťah dvoch ľudí, ktorí sa už väčšinou vedia aj veľmi zrelo rozísť. Lebo rozísť naozaj, ja som to povedala, že rozchod neznamená, že trestnem dverami. Práve naopak, taký rozchod, keď trestnem dverami, tak to trestnutie dverí doznieva roky a ľudia sa s tým trestnutím nevedia vysporiadať, lebo ten zvuk ako keby ešte stále nejak prúdi. Tam sú totiž to nevysvetlené veci. Jasné, za zatresnutými dverami aj tam zostáva kopu nevysvetlení a ja si, keď kráčam von, tak beriem zo sebou vlastne tú veľkú krivdu, ktorú som už nemala komu povedať, lebo dvere som zatresla. A rozchod je vlastne vtedy rozchodom, keď si tí dvaja dokážu povedať ďakujem, lebo vďaka tebe som tu, kde som a vďaka tebe môžem urobiť akýkoľvek ďalší krok a neviem, či bude správny alebo nesprávny, ale už viem, že ho urobiť musím. Čiže ten rozchod s tým rešpektom je to najviac, čo môžeme pre dieťa urobiť. Ešte, aby sme to teda dali na pravú mieru, aby sme nehovorili teraz, že naozaj, že teraz nabádame ľudí na rozchody, rozvody, stále neviem čo. Stále sa nám to tam dáva. Ale je to taká téma, ktorá, ja ju tak vnímam totiž to, že ja hovorím, že ten minulý rok bol taký, že buď sa všetci rozišli, alebo splodili dieťa. Uh-huh. Že to proste tá doba bola taká. Ja len vychádzam z tej doby, lebo naozaj s tými ľuďmi pracujem a komunikujem a vidím, že častokrát tie mamičky naozaj sú také zničené, nenajdu pochopenie doma u toho partnera, pretože žijú teraz intenzívnejšie v tej jednej domácnosti. Presne tieto veci, že zrazu tu je niekto ja ho vlastne nepoznám, však... Alebo vôbec to není ten človek, ktorý tam bol pred 10 rokmi, že už sa to zmenilo, že ľudia sa vyvíjajú, ľudia sa menia, ľudia stále sa posúvajú buď dopredu, alebo práve, že robia aj kroky späť. Takže nechcem nabadať ani nikoho, že na samozrejme na tieto veci. Práve, že to poďme teraz otočiť. Dobre, poďme vyriešiť vec, čo najlepšie urobiť, ak tí dvaja nebavme sa o rozchode. Ale je tam nejaká disharmónia. Není tam niečo upratané. Je tam aj dieťa a teraz každý hľadá to spojitosť cez to dieťa. Ale to je asi tiež zle. To je asi tiež zle, že hľadám tú lásku cez dieťa k tomu partnerovi, asi by som mal ísť napriamo. Mne to tak akože príde, že idem kopať penaltu na bránku, tak kopem tú loptu do brany. Nekopím ju oblúkom a čakám, že tam dofúkne, vietor mi pomôže, ale že kopem to napriamo. Čiže asi by som niekedy mal komunikovať. Niekedy ju môžeme kopnúť aj do strany, lebo je tam spoluhráč. A spoluhráč je na jednej úrovni. Keď sa rozhodneme, že kopneme loptu do strany, ale stojí tam dieťa, čiže niekto, kto je o polovicu menší ako som ja,
tak to už je ten taký ten, to ofejkovanie áno, tej áno, hry. Áno, ten trojuholníček. Lebo to dieťa nemôže byť minimálne výškovo a silou a vybavením rovnako pripravené na to streliť do tej brány. To je také, že môže vyjsť, ale nemusí. Ten priamy kobi asi, že viacej, že to tam čo? Padne. Ono to nemá šancu vyjsť. Mm-hmm. Lebo ty, keď nehráš boj s rovným, tak to takmer nikdy nevidia, lebo tam je potom presilovka. A tam je to potom... A dám to znovu späť, že keď si rodičia urobia dieťa ako prostredníka medzi sebou, tak to nikdy nevíde, lebo oni nehovoria s niekým, kto je v úrovni ich očí. Oni cez niekoho, kto je nižšie a kto prišiel na tento svet až ďalší v poradí, lebo najprv museli byť oni a až potom prišlo dieťa, tak cez niekoho toho ďalšieho, ktorý je nižšie v tom hierarchickom systéme, chcú vyriešiť vlastne svoj vzťah. Čiže oni robia vlastne takéto zbytočné kolečko okolo, ktoré ale nie je bez strat, lebo to dieťa... Tam je daný ten prílišný náklad a k ním sa to nikdy nedostane vyriešené, lebo dieťa nemá ani šancu, ani kapacitu, ale ani schopnosť vyriešiť vzťah svojich rodičov. Čiže mali by sme komunikovať priamo s tým partnerom, neobchádzať to cez dieťa, cez nikoho, cez kamarátov, cez rodičov, cez mamu, cez hocikoho. Priamo si sadnúť tým človekom a povedať, prosím ťa, cítim sa takto a takto, toto a toto by som si predstavoval, alebo čo by mal ten človek povedať? My môžeme využiť nadhľad niekoho, kto nie je priamo s nami v tom hrnci, ktorom to varíme s tým našim partnerom. Prečo nie? Poďme sa poradiť so skúsenejším človekom, poďme sa poradiť možno aj s našimi rodičmi, ako to dali, poďme sa poradiť s terapeutkou, poďme akokoľvek, s kamošmi si sadíme, ako to máte vy doma, lebo nám to nejde. Skôr som nabadal mal na mysli to, že mal by som sa, keď už mám ten problém, tak by som to mal komunikovať priamo už tým partnerom. Áno, ale ja som iba chcela dopovedať, že vlastne, že nerobme to cez dieťa. Samozrejme, že poďme tam spolu, alebo sa pôjdem ja za seba a ty chodím medzi svoj kmeň, ktorý rozpráva rovnakou rečou ako ty, možno načerpáme inšpiráciu a potom to poďme riešiť my dvaja v tej našej spálni, ktorú som tu už spomenula, ale nechoďme to riešiť s dieťaťom, lebo to nie je možné. To je samozrejme, že pravda, lebo to zase vo finále, či sa rozchádzame, alebo schádzame, alebo upevňujeme vzťah a používame to dieťa, je to, že to dieťa to potom na seba, ako si už povedala, a to presne je to, že čo má dopad na tú jeho psychiku neskôr, neskôršom veku. Ja ešte chytím tú myšlienku, lebo nám to stále ide do tých rozchodov a ja to ešte udržím pri tom, že sme nie, teda my sme tu na to, aby sme ľuďom poradili, či už majú ísť doprava alebo doľava, to nech sa rozhodne každý sám. Presne tak. Ale aby či keď chcú upevniť vzťah, tak nech ho upevnia kvôli tomu, že sú o tom presvedčení, nie pretože musia alebo nemusia nič. A keď sa rozhodnú, že idú iným smerom, tak nech to robia opäť zase zo svojho presvedčenia a nie pretože musia. Tak ja len súhlasím s tým všetkým, čo si povedal, len tam dám to, že teda rozprávame o vzťahoch a nerozprávame o tom, ako ich zrušiť alebo zničiť alebo rozbiť, ale rozprávame o tom, ako v nich byť naozaj celý, úplný a aby toto bol obraz pre tie deti. A ja k tomu dám takú tú myšlienku, ktorú som už raz povedala v tomto rozhovore, že vzťah je naozaj práca. Vzťah je rozhodnutie, že s niekým, s kým v tom vzťahu budem na nás dvoch a na tom celom, čo spolu vytvárame, v zásade dennodenne pracovať. Že tomu je to povedanie áno v dobrom aj v zlom. A toto som rád, že si povedala, pretože už som mal prichystanú inú myšlienku na koniec, ale nechcem ešte urobiť koniec bodku za týmto podcastom, lebo musím ešte k tejto téme sa vrátiť, túto tému otvoriť. A to je presne vec, že máme tu nejaký začínajúci vzťah. Aby sme nehovorili stále o existujúcich vzťahoch, ale zoberme si nový vzťah. Pri novom vzťahu sa nemusíme o to nejako starať, lebo to je, že vlna, ktorá ide sama, to je nálož energie, charizmy, vášne, všetkého, to je super perfektné. Ono to potom má nejaký akože dojazd, hej, tá vlna padá trošičku dole a vtedy vlastne nastupuje tá práca tých ľudí, kedy sa začíname zaujímať jeden od druhého a to je to, čo ty hovoríš, tá dennodenná práca tvorenia toho vzťahu. Ja to možno že trošku poviem takými slovíčkami, že vlastne to, čo si opísal ako vlna, tak to je častokrát proste to zalúbenie.
kedy sme očarení, kedy to všetko súznie, kedy to krásne sa po tej vlne obaja šmýkame. A potom vlastne príde tá fáza vzťahu, kedy už vieme, už tá vlna, už vieme aj smer, už vieme aj rýchlosť, už tam vieme trošku balancovať, už sa aj začneme pozerať okolo, nielen na toho druhého, koho tam máme so sebou. A vlastne vtedy príde tá fáza tej lásky, lebo pre mňa je láska čosi, kde nemusia nevyhnutne strieľať ohňostroje, ale hovorí sa, že láska je vlastne tichá. Že láska vlastne je o tom, že ja nepopieram toho druhého. Ja nebudem odporovať tomu, čo sa nám spoločne deje, ale ja v rámci toho celého chcem ďalej tvoriť a chcem, aby to súznelo. Čiže to už je tá práca, ktorá vyžaduje aj odo mňa, že ja urobím nejaký kompromis. Ja to chcem vidieť trošku zo širšieho uhla. Ja hovorím áno tomu, že na sebe budem pracovať, aj keď už sa veci budú nejakým spôsobom vyvíjať a meniť, aj ten človek oproti už možno nebude mať tak ako na tej vlne príliš rozviaté vlasy, ale už ich bude mať povedzme v cope, lebo je mu to tak pohodlnejšie. Takže už sa učiť surfovať aj na takom tom inom mori, než kde nás to len plynule prevezie. Každopádne, nech si každý užije tú vlnu, pretože tá vlna je neskutočná. Tá vlna je krásna, to je plná je energie, ten človek má pocit, že zase žije. A tá vlna môže prísť hocikedy, tá môže prísť 30-ke, 40-ke, 50-ke, 60-ke a treba si tú vlnu asi úplne, že naplno vychutnať a užiť. Ale samozrejme, že tak ako ty si povedala, čo je pre teba láska, tak ja lásku, teda dovolím si povedať, že ja lásku vnímam, kedy vlastne dennodenne myslíš na toho človeka od rana až do večera, čo s ním všetko by si urobil a keď robíš nejakú aktivitu, tak toho človeka vlastne stále pri sebe máš. Či už je od teba vzdialený 5 kilometrov alebo 1000 kilometrov, stále ho máš vo svojom srdci pri sebe a to môže byť láska aj k človeku, s ktorým vôbec možno neexistuješ alebo nie si. Ty si to teraz tak krásne ukončil pre mňa, lebo častokrát sa stane, keď už sa teda vrátim k tým rozchodom, že sa ma ženy pýtajú, že on teda odišiel a že ako ja ho mám prestať ľúbiť, že keď ja ho stále ľúbim. A ja sa opýtam, a prečo by si ho musela prestať ľúbiť? Veď ty ho môžeš ľúbiť. Veď tebe to nikto nezakazuje. On odišiel, ale ty tú lásku v sebe máš a ty tú lásku voči tomuto mužovi môžeš pretvoriť v čokoľvek iné. Ty si ju nemusíš zakazovať. A to znie možno tak absurdne, že ľúbiť niekoho, kto už tu nie je, ale vlastne tá láska je tá energia, že ani tá žena v tvojom prípade alebo muž vedľa mňa ani nemusí tam fyzicky prítomný byť, ale ja na tej vlne tej energie robím veci v mene lásky. A toto si ukončila ešte lepšie. A ja už len dodám na záver to, že keď sú ľudia dvaja spolu šťastní alebo hľadajú to šťastie, tak a je to pekné, ale keď sú nešťastní, tak aby si nerobili to dieťa a nesnažili sa upevňovať teda nejaký vzťah tým dieťaťom, pretože to sa aj možno častokrát stáva, že ľudia sa snažia upevniť vzťah k dieťaťom. No a tu by som dala, že prestrih a pokračujme na budúce, lebo toto je znova jedna veľká téma. Práve preto som to povedal, pretože som chcel nadviazať na ďalší spoločný výtkaz, kde sa budeme presne baviť o tomto, ale my to ukončíme v mene tej lásky a v tých dobrých vzťahoch a tej krásnej vlne a v tom, že je jedno, koho milujete, či je to muž, žena, či je biely, čierny, fialový, malý, tučný, široký, bystrozráky, láska je láska, láska nemá hranice. Pravidlá neexistujú, pretože v láske a v živote pravidlá neexistujú. Pravidlá sú len na cestnej premávke, ale v láske určite nie. Mojím dnešným hosťom bola, a veľmi si to vážim, že prijala opäť pozvanie, je Ninka Menkinová. Ninka, ďakujem ti veľmi pekne. Joginka, terapeutka a moja veľmi dobrá kamarátka. Ďakujem veľmi krásne ešte raz. Takže dajme ešte 5 na to v mene lásky. Dajme 5 v mene lásky. Ďakujem veľmi krásne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Jani. Majte krásny deň, krásny večer, krásne ráno, kdekoľvek sa nachádzate, kdekoľvek počúvate náš podcast alebo pozerajte, majte sa radi, šírte lásku ďalej a vidíme sa pri ďalšom vydaní podcastu.